Keď si na vás začnú robiť kampaň Šašovia z Osasky, no tak viete, že to zákonite robíte dobre. Veď si vypočujte tohto klauna. Určite ste si všimli kampaň Republiky, v ktorej Milan Uhrík sľubuje, že zastaví nezmysly z Bruselu. Prosím vás, pán Uhrík, čo vy chcete zastavovať? Veď vy by ste v Bruseli nezastavili ani vodu z pretekajúceho sifóna. Kamarát, veď ty si podľa mňa v živote nedržal v ruke ani skrutkovač. A keby si nejaký chytil, tak si ním vypichneš oko. Tak sa zdrž takýchto hustých mužných komentárov, trasorítka. Kritizuješ Milana Uhríka za to, že mu v Európskom parlamente neprechádzajú pozmeňujúce návrhy? No tak ti dám protiotázku, ty génius. Koľko návrhov v parlamente prešlo strane SAS v rokoch 2016 až 2020? Alebo lepšiu, aktuálnejšiu protiotázku, úmernú tvojmu intelektu. Koľko návrhov prejde strane SAS v tomto volebnom období? Poradím ti. Nula. A zapamätaj si to číslo, pretože ťa bude sprevádzať celú tvoju profesnú kariéru. Saska nepresadí nič, veľkú nulu, lebo ste v opozícii. Rovnako, ako sú v opozícii vlastenci v Európskom parlamente a bohužiaľ tam rozhodujú slniečkári a progresívci ako vy, ktorí veríte, že existuje 50 pohlaví v tej vašej pošahanej Saske a podľa môjho názoru by ste sa mali dať liečiť a nie kandidovať do nejakých volebných funkcií. A práve o to sa snažíme, aby sme tú situáciu otočili, aby v Bruseli už viac nerozhodovali títo pošahaní progresívci, ale vlastenci. A o tom je spolupráca Hnutia Republika s obrovským množstvom vlasteneckých strán v celej Európe. Máme dohodu podpísanú práve z AFD z Nemecka, s Konfederáciou z Poľska, z AUR z Rumunska, s Vazraždaním z Bulharska a s mnohými ďalšími politickými stranami, ktoré majú nabehnuté na to, aby vyhrali v týchto európskych voľbách. A preto môžeme vybudovať v Európskom parlamente silnú frakciu, ktorej sa podarí presadiť zásadné zmeny. My si nebudeme točiť len smiešne videjka, ako to robí váš bývalý predseda Sulík o tom, že je proti zákazu spaľovacích motorov. Veď vy ste boli súčasťou vlády, ktorá hlasovala za zákaz motorov. Vy z ľudí robíte hlupákov v tej Saske. Tvoj Sulík je tak svojprávny, že mu Haščák píše SMS-ky, ako má hlasovať na vláde. Veď vy ste totálni úbožiaci. Absolutný trápny finančný projekt Penty. Nič viac. Vy ani nie ste politická strana. Ešte aj tá Matovičová SRO má viac autenticity ako vaša úbohá, smiešná, liberálna Saska. Pochop to. Takže keď budeš chcieť na budúce robiť veľké svaly a ozývať sa demagogickými trápnosťami ovplyvňovať ľudí, vyber si niekoho iného, kto ťa potom nerozšľapne ako červa na ulici. Klamete, zavádzate ľudí a vaša kampaň je trápna a úboha. Ideme do Európskeho parlamentu, ideme do volieb a vlastenci z Európy s takýmito slniečkármi ako ste vy v týchto voľbách rozhodne zamecú a pošlú vaše smiešné návrhy, dúhovú agendu, proimigračnú politiku a všetky ostatné veci tam, kam patria. To znamená na smetisko politických dejín.